Počúvajte, to nie je... To nie je sranda, vy sa smejete, ale podľa mňa je to veľký problém, keď dvaja ľudia, ako napríklad ja so svojím mužom, to je čistá pravda, čo povedzme, veľmi rozdielný v týchto teplotných veciach, že v spálni... Mne je vždy teplo. Mne, čo, ja, on je teplý? Tak sa vyzleč, ne, spálni. Áno, to je, poznám to. Nemôžeš tam on spať. On je ten, no, je citlivý na zimu, na prievan, on zatvára na noc okno, ja ho otváram, lebo mne je teplo. Už sme v takom štádiu, že sme sa kvôli tomu stokrát pohádali. Klíma nefunguje na to, šeliako si predchladzujeme, neviem čo. Vymenili sme si miesta, že ja som šla k oknu, aby jemu... A nemôžete spávať vonku? Ja by som mohla, ale v zime už predsa. Len. No skrátka, je to problém, vážne. A taký, že teraz napríklad boli tie prvé jarné dni teplé. Teplé, tak mne už hneď bolo zase teplo, tak som počkala, kým zaspí, dobre, nech má zatvorené, a išla som to okno potichučku otvoriť, tak už ho otváram a počujem z postele, počujem, proste ho to, ešte aj to, a ja v tej zlosti hovorím, Ježiš Mária, tak som išla otvoriť okno, mačke som otvárala okno, celá je spotená, ja už som, ak niekto videl spotenú mačku, ale je to vážny problém. Že keď sú dvaja v jednej miestnosti manželia a jednému je teplo a druhému zima. Presne takýto manželský pár to, poznám. No. Je, ona sa teda potila, horúco jej bolo, no. Jak somar v kufri, a jemu bolo zase stále zima. No, drkotá zubami, no. Ale bola taká múdra, že otvorila okno, aby sa ochladila, a jeho rozhorúčila tak, ako to robila za slobodná. Mm-hmm. Teraz na nerozumiem. Si... Kutáčo, no, kutáčo. Teraz nerozumiem. Dôležitá je dohoda. Boli dva manželia, on pil, jej to vadilo, tak začala tiež. A už sa dohodli. Ono súživoči... Tak už mám dve motivácie. Súživočíchy, ja neviem teraz, ako si ty na tom, že ktoré, keď je zima, ide, no. Tak im narastie srst a potom sa tej srsti sa zbavia. Na jar. Čiže mám sa prestať voliť, hej? No nie, no.